Do tohoto krásneho prostredia, ktoré je v lete zazelenané, sa spustil strašný vietor. A mi hovoril kolega jeden, druhý, každý tvrdí, akurát ja, keď som vošiel, vtedy spustil sa ten veľký výchor. Akurát ja, inak není výchor. To znamená, stále hovoríme o tom istom. Človek si uvedomuje tú existenciu, svoje okolie sám cez seba. Vníma svet cez seba, pozdravuje svet cez seba, vyjadruje sa cez seba. Ono mnohokrát sa hovorí, to je najmä tá teória filozofia nihilistov, že keby človek zatvoril oči, tak nič nejestvuje. Je to samozrejme filozofia, ktorá z hľadiska logiky není zavrhnutia hodná a má taktiež určité opodstatnenie. Takže ako je to s tvorbou? Ako je to s tvorbou tu majstra Jezusa? Ako je to s umením, ktoré sa tu vlastne dostalo k nám do Bratislavy, umenie, ktoré je nasiaknuté niečím, čo my vlastne ani nepoznáme, a keď aj, tak z minulosti. Predovšetkým chcem zdôrazniť, že stretávame sa s čistou, pôvodnou, úprimnou a v každom prípade takou brilantnou malbou Južana, pre nás Južana, Španiela, ktorý sídlil juhu Španielska a na severe Afriky, práve tam ten maličký prielom Gibraltáru, človeka a tvorcu, ktorý tvoril od mlada a vytvoril skutočné nesmierne množstvo obrazov, tvorcu, ktorý vystavoval témer po celom svete, ktorý na tých svojich 20 rokov, pokiaľ je 20 rokov, odišiel do Južnej Ameriky, do slávnej Kolumbie, Venezuely, tam do Venezuely, máme to všetko, ale viem presne, kde sa nachádza, do Venezuely, aby tam pozeral na ten odraz Španielska v tých bývalých samozrejme kolóniách alebo v súčastiach ríši tým pohľadom domáceho, pohľadom človeka, ktorý sa stretáva ešte s väčšou úprimnosťou a prostotou práve v týchto krajoch. Je predovšetkým dôležité si pripomenúť a zdôrazniť, že tak ako tvorí Európa malý kúsok sveta, aj u nás sa nachádzajú obrovitánske rozdiely. Severná Európa, navonok chladná, bez veľkých úsmevov, zdržanlivá, stredná Európa taká pol na pol a tá južná Európa plná veselosti, bujarosti, samozrejme afektov, kriku, nadávania, pobehovania. Jednoducho to je normálne. A tieto tri základné úseky, tie sa nachádzajú v iných odmenách všade vo svete. Tým chcem povedať, že každý národ, každá časť sveta je iná a tým chcem zase zdôrazniť nezastupiteľné miesto identity. Identity človeka vo svojom priestore, identity vo vzťahu k tomu, kde sa narodil a kde vyrastal, a ďalej jeho zrenia a spoznávania o svete, ktorým sa dotýkal a ktorý vlastne objavuje až doposiaľ. Španielsko, Mexiko, jednoducho krajiny, ktoré sú poznačené tou krásou španielského temperamentu a španielskej čistoty, žijú úplne inak. Samozrejme žijú prevažnú časť roka v teple, žijú v slnku, žijú špeciálnymi a úplne osobitými hudobnými a tanečnými variáciami. Ich umenie je skutočne také, ktoré v každom storočí vie šokovať. Spomeňme si nie tak ďaleko slávneho Francesca Goyu, spomeňme si zase nie tak ďaleko slávneho Salvatora Daliho, Picassa a tak ďalej. Boli to všetko umelci, ktorí hoci prešli do Paríža, ale mnohí sa vrátili domov. Umelci, ktorí formovali kultúru sveta a kultúru nás všetkých. Cesta každého z nich bola poznačená strašným talentom a velikánskou veľkou prácou. A ja vlastne tú prácu, to, čomu sa hovorí dobré, skutočne dobré remeslo, ja to obdivujem na týchto obrazoch ako prvé. To, ktoré sa v dnešnej dobe veľmi stráca a uniká.
Druhou veľkou oblasťou je spoznávanie a vyjadrovanie seba, vyjadrovanie pocitov, myšlienok a zachytávanie, intenzívne zachytávanie okolia a sveta. Áno, je to určite veselé, je to nadľahčené, má to charakter slnka a svetla, má to jednoducho charakter iný, ako poznáme v strednej Európe. Je to skutočne umenie, ktoré sa pasuje a ktoré rastie na základoch svetovej oblasti, ktorá sa nachádza niekde pri obratníku Raka. Jednoducho, znovu sa vrátim k tomu, ako je tam príroda iná, tak sú tam aj ľudia iní. Tí ľudia dokážu, okrem zaznamenávania prírody, ako vidíte, dokážu snívať. Dokážu snívať inak ako my, ale o to vzácnejšie a krajšie. A ja vás chcem upozorniť práve na to, na ten najväčší predpoklad a základ tejto výstavy a tejto tvorby, predstaviť a ukázať majstra, ukázať autora, ako dokáže čarovať so snami, ako dokáže čarovať so svojou dušou a ako dokáže vyjadriť tú komplikovanosť a zároveň úsmevnosť žitia a poznania. Vážení, to všetko, čo tu vidíte, je to naozaj, všetko je to Španielsko, všetko je to Mexiko, Argentína, ja neviem, Venezuela, jak sme hovorili, Kolumbia. Je to všetko o ľuďoch, ktorí žijú tam a ktorí tam svoj život strevávajú, poznávajú, cítia a voňajú. Je to úplne iná atmosféra pre nás a o to čarovnejšia a vzácnejšia. Preto sa tak veľmi teším, že tá výstava je tu a preto som nesmierne rád, že aj vy ste prišli v takéto slušnom počte, v takú netypickú hodinu si pozrieť niečo, čo sa bežne nevidí. Vidíte, nesporne vidíte u tohto autora predpoklady veľkého zaujatia svojich divákov. On zaujímal už desiatky rokov a vidím tie predpoklady aj pre budúce 10 ročia. Jednoducho je to umenie, s ktorým sa doma nestretávame. Je to umenie, kde sa autor usiluje ukázať svoju dušu, metaforu, symbol. Kto je lepší na zobrazovanie symbolov a myšlienok ako pôd? Vraj to najmudrejšie a najušľachtilejšie zviera vôbec. A potom, kto je krajší na svete ako žena? Najvzácnejší tvar a najvzácnejšia vôňa, ktorú vôbec niekto dokázal na svete stvoriť a vymyslieť. To všetko je ukryté v obrazoch, ktoré na vás určite prehovoria. Sú to obrazy rôzne, presne tak ako autor, obrazy, s ktorými on prišiel a ktorými chce ukázať a presvedčiť ľudí, že to som ja, toto všetko vie malovať. To bol záver dnešnej výstavy. Povedať hello, I am here. Teším sa, že vás môžem poznať a že vám môžem ukázať to, čo dokážem. Pri budúcich stretnutiach pôjdeme určite systematickejšou cestou v jednotlivých oblastiach, aby sme vyžívali a spoznávali stále ďalšie kroky a ďalšie výsledky človeka, ktorý má, pokiaľ som ho poznal a pokiaľ som s ním rozprával, veľké srdce a veľmi pevnú a istú ruku. Vážení prítomní, ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Como embajador de España es un honor participar en la inauguración de un pintor español. Pre mňa ako veľvyslanca Španielského kráľovstva je veľkou cťou, že sa môžem zúčastniť vernisáže výstavy španielského maliara. Y de un español como es Jesús de Miguel Alcántara, que expone por primera vez en Eslovaquia. Osobitne v prípade španielského maliara Jesúsa de Miguel Alcántaru, ktorý vystavuje na Slovensku po prvýkrát. Y seguro que no será la última. A určite neposledný. El artista, el arte
tiende a ser universal, Umenie sa snaží byť univerzálnym, pero el artista tiene sus raíces en sus propias circunstancias. avšak umelci alebo umelec má svoje korenie vo svojich vlastných okolnostiach alebo podmienkach, z ktorých vychádza. Un artista, un pintor surrealista como es Jesús, Surrealistický maliar, ako je Jesus, intenta interpretar lo que ve de manera que otros entiendan y quieran ver lo mismo que él. sa snaží zobraziť to, čo vidí, takým spôsobom, aby to iní dokázali pochopiť. Las pinturas que se ven aquí tienen un color y una luz que posiblemente no sea la misma que en Bratislava, Malby, ktoré tu vidíte, majú svetlo a farby, ktoré možno neuvidíte v Bratislave, pero que sirven para que los eslovacos entiendan también la luz y el color que él ha visto. slúžia však na to, aby Slováci pochopili, ako vyzerá svetlo a farby, ktoré vydáva on. Y entonces el arte es una forma de comunicación, un puente Umenie je teda forma komunikácie, je to akýsi most entre dos formas de ver la vida. medzi dvoma spôsobmi nazerania na život. Y de esa manera es más fácil comunicarse unas personas con otras. A takým spôsobom sa vlastne ľudia jednoduchšie dorozumievajú. Y por eso creo que el pintor Jesús de Miguel Alcántara Preto si myslím, že maliar Jesús de Miguel Alcántara es un excelente medio de comunicación je výborným komunikačným médium, para que los eslovacos y los ciudadanos de Bratislava conozcan lo que es el arte español y lo que es España. aby slovenskí a bratislavskí občania pochopili, aké je španielské umenie, španielská krajina. Y por eso para mí es un honor participar en esta inauguración. Preto je pre mňa veľkou cťou, že sa tejto vernisáže môžem zúčastniť. Enhorabuena. Blahoželám. Buenas tardes, sean todos bienvenidos. Popoludne, vítajte. Agradezco muy sinceramente el que todos puedan participar en un día tan hermoso para mí. Som vám všetky veľmi vďačný, že ste tu v tento deň, ktorý je pre mňa veľmi významný. Me siento muy feliz, muy agradecido, Som veľmi šťastný, veľmi vďačný. no solamente por haberme permitido el pueblo de Eslovaquia poder exponer mi obra aquí, Nielen za to, že mi slovenský ľud umožnil vystaviť moje diela tu, sino también la visita del embajador de mi país, ale som vďačný aj za prítomnosť môjho veľvyslanca mojej krajiny. las certeras y hermosas palabras del señor Mosa. Výstižné a krásne slova pána Mozu. Poder hablar sobre mi obra sería harto complicado, Keby som mal rozprávať o svojich dielach, to bolo veľmi, veľmi zložité. Nunca trato de ser un pintor de un tema, Nesnažím sa byť maliarom len jednej témy. tan solo soy un pintor que trata de pensar, Snažím sa byť len maliarom, ktorý sa snaží myslieť, de soñar, snívať, de vivir y de sentir. žiť a cítiť. Considero de que cuando una persona en esta vida hace lo que quiere, es libre. Myslím si, že keď sa niekto v živote snaží robiť to, čo chce, tak vtedy je slobodný. Pero si esta persona hace lo que le gusta, entonces es feliz. Keď však robí to, čo sa jej páči, vtedy je šťastný. Yo hago lo que a mí me gusta Robím, čo sa mi páči y soy feliz, no solamente por mi trabajo, a som šťastný nielen kvôli svojej práci, por la libertad de poder expresarme, kvôli slobode prejavu, sino también por la libertad de poder aportar mi libertad y mi sentimiento y mi felicidad a otros seres humanos. ale aj preto, že mám možnosť voľbu svoje myšlienky postupovať ďalším ľuďom. Muchas gracias. Ďakujem pekne.
Priatelia, dnešná výstava je otvorená. Ďakujem jeho excelencii, pánovi veľvyslancovi Španielského kráľovstva, pánovi kurátovi, doktorovi Mozovi a samozrejme autorovi Jesusovi za to, že nám sprístupnil tieto svoje diela poprvýkrát na Slovensku. Príjemný deň a príjemnú prehľadku umeleckých diel s malým občerstvením. Takže pozývame vás k tomu svadobnému stolu, ako vždy hovorím. Nech sa páči tam. Ďakujem.